Kontrolné testy naozaj potvrdili prítomnosť látok na výrobu drog. A to je odo mňa všetko. Ďakujem, Sana. No? Čo na to protidrogové? Kto by to mohol byť? Ktokoľvek. Dnes môže variť perine každý, kto má ruky. Je tiež možné, že to nebola len náhoda. Niekto tam mohol odpaliť bombu a naviesť nás na falošnú stopu, že tí chalani chystali teroristický útok. To nie je len možné, ale isté. To už bude stále, kým ho budeme potrebovať. Títo magori sú občas múdrejší než my. Občas je raz za 100 rokov? Daj mu ešte šancu. Máme tu ďalšie materiály. Toto sú fotografie z kamer na ulici. Nič zaujímavé sme na nich nenašli. Nejakí dôchodcovia, nejaká mladá rodinka, bežní chodci. Nič podozrivé. A čo toto? A to je tá mladá rodinka. Áno, na tej fotke to tak vyzerá. Ale na tej druhej ten chlapec zdraví niekoho pri dome a je to presne 2 minúty 13 sekúnd pred tým výbuchom. No ale to by znamenalo, že... Áno, že tých chalanov poznal. A strážil na ulici. Alebo ich odpalil na diaľku. Tvár mu nie je veľmi vidieť. Tak, použite chrtografiu. Temenograf. Je tu z vás niekto postavolog? Môžete zatlačiť na svojich informátorov. Medzi varičmi sa predsa všetci poznajú. Jasné, ale chvíľu to potrvá. Koľko je u vás chvíľa? 100 rokov? Najmenej 2 dni. Vaše 2 dni sú u mňa 2 mesiace. A na to nemám čas. Ďakujem. Lenka, sleduj ho. Ja? Prečo ja? Ty si ho predsa zatkla. Jasné.